Elon Musk je vizionár, ktorý mení svet. Toto je 5 jeho najväčších projektov. SpaceX. Cieľom je kolonizovať Mars a znížiť náklady na vesmírne lety. Rakety Falcon 9 sú opakovane použiteľné a pravidelne lietajú na obežnú dráhu. Elon chce, aby ľudia žili aj mimo Zeme. Tesla. Elektrické autá už nie sú budúcnosťou. Tesla ich urobila realitou. Od modelu S po model Ibra Tesla posúva hranice výkonu, dizajnu a dostupnosti elektromobilov. Neuralink. Projekt na prepojenie mozgu s počítačom. Cieľom je liečiť neurologické choroby a potenciálne zvýšiť ľudskú inteligenciu. Neurotechnológia budúcnosti priamo pod rukou Elona. Starlink. Sústava satelitov prinášajúca vysokorýchlostný internet do odľahlých oblastí sveta. Milióny ľudí môžu byť online kdekoľvek na Zemi, dokonca aj v púšti alebo na mori. The Boring Company. Elon chce riešiť dopravné zápchy pod zemou. Tunely pre elektrické autá a Hyperloop by mohli revolučne zmeniť spôsob, ako sa pohybujeme v mestách. Tieto projekty ukazujú, že Elon Musk nielen sníva o budúcnosti, on ju buduje.